Kamoši, čaute. Dobrý den. Dobrý den. Vítam vás u ďalšieho newslettera. Všetci, čo ho odoberáte, sa vám práve v tejto chvíli dostal do e-mailovej schránky. A nám sa veľmi ľúbi, že na ňo reagujete, že ho sledujete, že sa vám tento koncept páči. Takže vítajte a počúvajte, čo vám chcem povedať. Sme uprostred úhorkovej sezóny, čiže to je leto, takže nič zásadného sa špeciálneho nedieje. Tak mi polipte šas. Čau, Vajs! Ale cez to všetko máme nejaké vecičky, ktoré vám povedať chceme. Z minulého týždňa taký rýchly refresh. Víkendová vracačka, to je, že zabijak. My v pondelok sa veľmi tešíme do roboty, hlavne kvôli tomu, že to balíme, že pol dňa. Takže to je proste epické. Víkendová vracačka je super akcia, zatiaľ stále beží a do dovolenia bežať bude, takže to sa môžete tešiť aj na tie ďalšie. No a skončila nám akcia na Nintendo, kde bol k tomu 20 € kredit, takže Nintendo sa tam nejaké herné konzoly popredali, zaujalo, ďakujeme všetkým, ktorí ste si urobili objednávku. Info, čo sa deje tento týždeň, tak neplánovane, lebo teda plánovali sme začať robiť nejaké výpredajové akcie, ale teda nemali sme termín, takže sme to ani nespomenuli, ale ja to spomeniem v tejto chvíli. Už nám to beží. Beží nám výpredajová sekcia, je to na hry, herné konzoly, je príslušenstvo, je to aj v menu, výpredaj, keď na to klikneš, tak sú tam vecičky, ktoré máme na shope viackrát, dlhší čas, potrebujeme sa toho zbaviť, pretože spomeniem teda, aký je dôvod, ale teda zastavím sa. Išli tam veci do výpredaja so zľavami 50% minimálne, niektoré išli až do výšky 75%, to znamená, sú tam hry od 1 €, sú tam hry za 2 €, za 3, viac menej na všetky platformy, čiže či máš Xbox, PlayStation, akýkoľvek, 5, 1, 3, 4, na Nintendo, na DS, 3DS, na Víčka, ale samozrejme na oldschoolové vecičky, čiže na NES alebo Super Nintendo. Každý si tam nájde to svoje, tie ceny sú úplne že zabíjacké. S tým výpredajom sa bude pracovať, čiže priebežne tam budeme sekať nové veci. Minulý týždeň, keď sme s tým začali, tak sme tam dali 1000 položiek, v priebehu asi 4 alebo 5 dní zmizlo 500, takže ono to kleslo na nejaké také číslo, že až nás to prekvapilo, že akože zaujímavé, tak veľmi ceníme, že teda sa zapojili ľudia do toho. Výpredaja, budeme tam priebežne ešte teda nejaké veci sekať, budeme sa hrať s tými cenami, proste cieľ je to, aby sme uvoľnili miesto na sklade. Dôvod je ten, že potrebujeme mať sklad vždycky čo najčerstvejší, najpestrejší, čiže aj tá práca so skladom, čo sme, poviem úprimne, zanedbávali. Ty keď si nakúpiš proste veci vo výpredaji, ďakujeme veľmi pekne, Kika, že si došla. Co tady driškuješ, človeče, to si nezvykaj, dívajte sa na ňu. Taký brutálny tok myšlienok som mal, úplne mi to teraz vypadlo. Kika nás úplne brutálne vyrušila, že? No, Poď sa tam pozrieť. A oplatí sa tam chodiť pozerať pravidelne, pretože na týždňovej báze tam vždy nejaké vecičky sekneme, nebude už samozrejme také veľké množstvo, ale vždy sa tam niečo objaví, proste čo môže zaujať. Takže toto sme odpalili tento týždeň, bude to fungovať samozrejme dlhodobo, pokiaľ tie čísla tých výpredajov proste klesnú na nejaké také nutné minimum, tak to zase zastavíme a budeme to proste cykliť, lebo to je úplná bežná vec v každom obchode. Takže takúto službu alebo takúto parádnu vecičku sme proste ponúkli aj pre vás a môžete využiť. Kúp si hernú konzolu PlayStation 2 a promokód PS20 zadaš košíku a máš 20% dole z tej ceny, to nám beží teraz od pondelka, takže v tejto chvíli je streda, takže tyčí to do piatku. Pokiaľ túžiš po PlayStation 2 a chceš ju mať že vo výbornej cene, po servise, 100% funkčnú, so zárukou, tak práve teraz môžeš získať 20% dole, čo robí, že tam niektoré playka vychádzajú pod 60 €. Paráda! Takže PlayStation 2 je najpredávanejšia herná konzola v histórii medzi jazdenkami, takisto atakuje tie vrchné čísla tých predajov. Je to veľmi jednoduché, na to vyšla epická knižnica hier, na to sú GTAčka od tých prvých, v podstate po San Andreas, Vice City, sú na to Need for Speedy, vyšlo na to zásadne veľa titulov a tá knižnica je obrovská, u nás je ponuka týchto hier v tejto chvíli veľmi pestrá, takže k tomu sa dá dokúpiť aj kopec hier. Takže Playko 2, konzola, ktorá proste to tu zadefinovala a práve vďaka tomu, že bola taká nadčasová, tak si drží svoje prvenstvo do dnešného dňa. Takže toto máme, že proste velice good akciu. A premostíme sa teraz na výkup, kde Martin niečo povie, čo teda on má na srdci.
Kámoši, čaute, vás všetky pozdravujeme z nášho parádneho skladu a ja vám chcem dať info, čo sa tu dialo minulý týždeň v sekcii výkup výmena. Boli sme veľmi plodní, veľmi aktívni a podarilo sa mi s vami vymeniť, myslím, že až 10 dealov, čo sa týka výkupu a výmeny. To znamená, že na výmene sme urobili 10 dealov a na výkupe sme urobili, myslím, že 12. To znamená, že plus minus autobus je tu dokopy nejakých 20 výkupov a výmen, čo je pre nás pekné čísielko na to, že máme leto. Čo znamenalo, že napríklad na našom e-shope sa objavila takáto vecička, je Nintendo 64, parádna vecička. A takisto išla na náš e-shop Verko v Ačkovom stave. Samozrejme kopec konzol aj tuto z nášho regalíku a kopec hier na náš e-shop išlo. Takže chcem podotknúť, že všetci, ktorí máte stále záujem s nami urobiť výkup výmenu, je najlepší čas, pretože kešu máme dosť a chceme vykupovať naozaj že veľké kvantity. Takže ak máš doma kľudne aj 100 hier, chceme to od teba. Ak máš doma funkčnú, nefunkčnú, starú, novú konzolu, hociakú, vykupíme to od teba. Takisto VR-kou vykupíme, nemáme s tým problém. Chceme veľké kvantity, ale takisto nemáme problém vymeniť aj konzolu za konzolu. Či novú, či starú. Tí, čo odberáte od nás newsletter, tak počúvaj nahlas, už minule to Martin spomenul, ale budem sa opakovať. Máme tu takýto parádny deal, ak by si chcel PlayStation 5, takúto Fortnite edíciu s dvojročnou zárukou, tak ju s tebou veľmi radi vymeníme, pretože máme pre teba pripravené extra 50 € dostaneš, ak vymeníš s nami hernú konzolu tvoju za novú, musí byť táto, presne táto, a dostaneš od nás extra 50 € na túto výmenu, čo je úplne perfektná vec, pretože ti to naozaj spraví peknú sumu a môžeš sa hrať na novej konzolke. Takže tocio z nášho newslettera a počujeme sa o týždeň. Aj na to vykupuje, trošku panuje eurková sezóna, takže není tam až taký brutálny pretlak ako po iné dni, čo je samozrejme skvelé, keď chceš niečo predať, tak ľudia sa chalanom ozví a vedia to urobiť ako keby oveľa rýchlejšie ako za bežných okolností. No a v tejto chvíli by sme si mohli pozrieť nejaké novinky. Môžete sa tešiť na takéto parádne gamebočky. Dávam do pozornosti Pepka, Snoopy, Mickey Mouse, 3DS-ko a hlavne hry. Vypichnem Splinter Cell trilógiu, Far Cry, parádny Steelbook edícia a takisto kopec iných hier. Hovorí ti niečo tento znak? Pretože to je znak Forzy. Takáto brutálna limitka dneska pôjde na shop, je to Xbox prvej generácie, limitovaná edícia Forza. Takže máš sa na čo tešiť, takisto limitovaný ovládač na Xbox Series, na PS3 ovládače. No, novinky zverejňujeme pravidelne, takže toto bol len taký že veľmi rýchly výcud. Treba optimálne pozerať naše sociálne siete, kde pravidelne informujeme o všetkých novinkách. A úplne najlepšie chodí na ten e-shop, čo strašne cením ľudí, ktorí na tie novinky hneď sa pustia do rozoberania bez toho, aby sme dali nejaké informáciu, takže vidíme, že tam chodíte denne pozerať a to sa mi samozrejme strašne ľúbi, lebo presne to sme chceli docieliť, aby ľudia na ten e-shop chodili proste len tak sa pozerať, že čo je nového, takže díky moc. No a pozrime si nejaké servisné video. Keď máš PlayStation 3, ktorá učí ako malý Boeing, máš problém, ktorý veľmi rýchlo odstrániť, pretože skôr či neskôr môže dojsť takzvanému ilodu. A čo to vlastne ilod je? Toto je CPU-čkový čip, je ešte grafický čip, ten grafický RSX-ový má veľakrát práve ten problém, že tieto guličky, je konkrétne 1200, je to vlastne napajkované takto na základovej doske, na vrchu je teplovodivá pasta, ktorá má odvádzať teplo, ale keď je vyschnutá, hromadí sa v tom teplo, ten čip sa prehrievajú sa guličky a môže dojsť k povoleniu spoja, čo je tzv. Studený spoj, vtedy vlastne konzolu vypne a nejde ju zapnúť, je to problém, je to náročná oprava, veľakrát sa nemusí podariť, zároveň je to finančne náročné, takže tomuto sa dá vyhnúť, treba vymeniť teplovodivú pastu a pokiaľ nepomôže, ten čip sa dá takto z neho odstrániť tento kovový, nazveme to doštička, má svoj názov, ale to je v tejto chvíli jedno. Dôležité je to, že aj tam je teplovodivá pasta. Keď vymeníš tu, aj na vrchu a vyfúkaš to od prachu, aby to bolo znútra ako nové, konzola je bezproblémová, tichučka, daj si to spraviť, ak máš tie problémy, vieme ti pomôcť. Servis tvojej hernej konzoly je dôležitý nielen vtedy, keď sa niečo pokazí, je veľakrát dobré urobiť aj nejaký servis ešte predtým, hlavne u tých novších konzol, ktoré vyžadujú pravidelné čistenie od prachu, pravidelne meniť teplovodivú pastu. Záleží samozrejme, ako často sa používa, ale pokiaľ máš Playko, ktoré ide proste bomby od rána do večera, alebo Xbox,
tak určite odporúčam wellnessové konzoly. Máme to na našom e-shope v ponuke ako službu. Vieme ti tam urobiť kompletnú prehliadku, proste konzolu ti komplet celú vyčistíme, takže toto je napríklad vec, ktorú určite doporučujem. A urobiť to raz za 2 roky, ak to používaš, že veľmi často tú hernú konzolu, tak len predĺžuje životnosť a Playko ti ide stále, alebo Xbox úplne, že 100%. A samozrejme to platí aj pre ostatné konzole, ako sú Nintendo, handheldy, čokoľvek proste, čo beží, fičí a chceš sa na tom hrať. Teraz premostím, že čo sa bude diať v rámci nejakého veľmi blízkeho času. Tak, na budúci týždeň nebudeme mať žiadnu akciu. Tento víkend bude víkendová vracačka, štandardne, ale potom nebude žiadna akcia. Jednak dáme tomu trošku takú operačnú pauzu, aby to nebolo zase moc preakciované. No jo. A čo je dôležité, nám prídu, teraz bude také, že každé 2 týždne nám prídu veľké zásielky nových hier a herných konzol, takže najbližšie očakávame, nám príde cez 500 hier okamžite, je tam cez 20 herných konzol, niektoré sú že brutálne zaujímavé, takže máte sa na čo tešiť, to budú proste novinky. Následne o ďalších 14 dní príde zásielka, ktorá bude asi raz taká veľká, takže na to sa že brutálne tešíme. Čože, Roman? A ďalšia radosť vo mne. Medzi tým nám fičí samozrejme výkup. Momentálne s výkupom je to tak, jak som spomenul, že je tam ako keby tých výkupom menej, čo je logické, lebo všetci sme po kúpaliskách, takže cez leto vždy cítime, ako keby ten dopyt je proste nižší, lebo sa proste nehrajeme tak veľmi ako v zime. Ale strašne veľa ľudí sa rozhodlo predávať svoje veľké zbierky. Takže chalani sa tam teraz pasujú a nie s nejakým veľkým počtom zákazníkov, ale s veľkými zbierkami, kde mnoho ľudí sa rozhodli, že tú zbierku proste predajú. Takže roboty tam je relatívne dosť, proste stále, ale teda vieme sa pomenovať, to už som spomínal. A pre nás to znamená, že príde nám kvantum nového tovaru, takže kvôli tomu sme aj ten výpredaj spustili, nech sa to proste uvoľní nejaká staršia časť skladu, nech tam vieme nalodovať nové veci, pretože o to ide, aby ten sklad bol pestrý, aby sa točil, pretože nás to tak baví, verím tomu, že aj vás, takže toto sa bude diať v ďalších najbližších týždňoch. Už budúci týždeň by mali začať prvé novinky sa sekať. No, takže treba sledovať tie sociálne siete, treba sledovať naše Instagramy, Facebooky, TikToky, no a tým pádom ti nič nebude. No a teraz by som premostil zase na najlepšie reelsko minulého týždňa, pretože niektoré sa nám daria a toto je podľa mňa top. Zober si prosím ťa metlu a choď von pozametať chodbu. Ale však ja som inžinier. Jaj, to som nevedel. Treba na to brať ohľad. Jaj, to chápem, no. Poď, ja ti ukážem, ako sa zametá. Verím tomu, že sa to reelsko ľúbi, nemusí byť každému podľa chuti samozrejme, ale nás to takto baví, takže ak nám to odpustíš, budeme sa s tým ďalej zapodievať, ak sa to ľúbi, samozrejme veľmi ceníme. To bol jaký král. Pozdravujeme tam hore a my si na tom hodne fičíme. Mišo, vieš, na čo sme zabudli? Povedz. On je tu a my sme zabudli dať do newslettera dôležitú informáciu, že nám od pondelka štartuje šrotovné na výmenný herný konzol za PS5, takže keby si za PS5, ozví sa nám od budúce týždňa od pondelka a v podstate podprava, podpultová informácia aj teraz to fičí. Dáme ti 50 € navyše za PS5, takže íď do toho. V tejto chvíli asi v rámci tohto newslettera, ktorý bol taký trošku skromnejší, asi všetko, ale ako som spomenul na začiatku, je úroková sezóna, nejaké úplne že mega zásadné veci sa proste nedejú, stále sa budeme snažiť aj naďalej robiť proste to, aby tá ponuka bola pestrá, aby bola zaujímavá, keď nás nápadne nejaká brutálna akcia, tak ju dáme von. V tejto chvíli víkendová vracačka, parádna vec, čakaj novinky, budúci týždeň to dáme von. Všetkým ďakujem za pozornosť, čaute. Čau.